Fernando a idú zase takto pekne. Že ja zase budu pekne možná to cítiť. Míšať masko. Dá sa nám to videjko aj pauzovať. Masičko sa zatahuje. Hovězí masíčko púšťa šťávu, která tam už pěkně bublinkuje. Necháme ho ještě trošku restovat, to masíčko. Mezi tím si otevřeme ty dva pretlaky. No, nejsou to pretlaky, je to rajčinové pyré, lebo pretlak obsahuje dost nejakých sraček a éček a ja nevím jakých sajrajtů, ano. Toto naše pyrečko obsahuje len rajčinky a sůl na zakonzervování, takže to je asi good, ja? OK, otevřeme druhý. Máme taký rýchlo otvírák, takže trvá nám to podstatně kratší než normálním smrtelníkom. Otevřeme si jedno pyrečko, otevřeme druhé. Vršky zahodíme, prsty si opláchneme, linku utreme, tady už na masko pěkně bublá, tam je šťávy, tam je už šťávy z toho hovězího, pane bože. No a ještě ho mixneme párkrát, nech se aj ty posledné kúsky, které ještě nejsou opražíny, nech se opražá. Začíná mi být dost horko. Co vám povím, ale tak jak to vydržíme. Dobrý gulášek má svou cenu. Takže treba vydržať. A samozřejmě můžete se aj vyzlec počas varenia, ale tak nebudu to zbytečně natahovat už. Takže toto máme. Ještě to chvilku pomixujeme, nech se vám odpadí ta šťávička trošku, nemusí tam být oko. To masko vážně výdatne pustilo. No. Já si mezi tím postavím vodičku na kávu. Dám si já kávičku. Nachystám si ju. Takže nachystáme si kávičku, masko sa tu topí ve šťávě, nehorázně moc sa topí ve šťávě. Takže vyzerá to, že všetky kúsky masa už sú pěkně zatáhnuté, opražené. Takže ideme k druhému bodu programu, co je sůl. Nebereme si soličku, ano. Pěkně si to osolíme celé. Pěkně si to osolíme, zamíšáme. Tak sa
sa nám tam tá sodička pekne rozleze po celém obsahu. Čiže si zabereš černé korení, mleté. Áno. Osolené máme, zabereš černé korení. Dáš tam černého koreňa, nemusíš sa toho báť. Máš tam dosť masa, dosť cibulky, to sa tam stratí. No, zás to chytá už úplne inú arómu. Takže premíšame porádne. No, premíšané máme. Dobre, Čio dochádza na rad. Rajčinový pretlak, teda to pyréčko, neviem proč tomu furt říkám pretlak, vylejeme tam trošku pyréčka. Niekto dáva do gulášku aj papriky. Papriky by sem dával osobne aj ja. Minimálne tak ze 200 gramů na takéto množstvo masa, lenže keďže moja žena papriky ráda nemá, a chvíľku si vás položím, keďže moja žena ráda papriky nemá, aj kopec iných vecí, tak dáme bez paprík. Dáme len trošku toho rajčinového pyré, nakrájame tam jednu tú čili papričku a s tou chuťou sa budeme musieť pohrať trošku s korením, keďže tam nebude tá paprika, áno. Trošku dochutiť na iný spôsob. Takže pyré máme vmíšané. Osolené, okorenené máme. No, premíšáme porádne. Premíšáme. Necháme to na otevřít mocničku dusit, mezi tým si vykostkujeme tu čili papričku. Vykostkujeme si ju, aby to nebylo až moc čili, ale každému podľa chuti. Každému podľa chuti ovšem. Ale keďže, jak som na začiatku říkal, my moc rádi štítlavé nemáme, tak si ju vykostíme. Tu čili papričku. Bez jáderek, aby byla. Ja si ju nakrájam na drobno, aby sa mi tam pekne stratila v tom gulášku a rozvarila. Dala tomu len takú jemne pikantnú chuť. Takže čili paprička nakrájaná, moji vážení. Šupneme ju do gulášku, papričku. Tak, paprička už je v gulášku. Porádne to premíšáme. Čiže do gulášku šupneme pár gulíček černého koreňa celého, aby to dostalo trošku chuť. Šupneme tam špätku nového koreňa. To dá fakt luxusnú arómu. Kto nepozná, nech vyskúša. Premíchneme to, mládeži. No, aby ste to videli, jak to vyzírá, tak už je to takto načerveňalé, jo. Je to jemne ponorené to masko.
Zatrpali sme aj linku za tým, ale to si potom omyjeme, jak vždycky, pravíme porádeček. Takže takto nám to pekne varíruje. Necháme to takto pekne varírovať. Další, co pridáme. Kvín si môžeme schovať. Ja si zamíšam tú kávičku, počkajte, chvílečku. Omlouvám sa, ale chvílečku strpenia. Ja si zamíšam tú kávičku. Tak, kávička sa namíša. No. Kávička je pekne voní. Moje sú spotený jak prasa. Asi sa môžu ešte ostrofať, než pôjdu na nočnú. Korení si tady necháme, vytáhnuté sú si necháme, to budeme potrebovať na dochutení. Majorán na konci. Ešte, co musíme pridat, je červená maďarská paprika. Môžete pridať tak polévkovú lyžicu, ja ju nebudu hľadať, ja to mám v oku, áno, ja mám v merku. Takže nasypeme červenej sladkej papriky do gulášku. Gulášek musí byť, keďže nedávame tú surovú papriku, jak som vám už spomínal. Tak aspoň takto koreňovo to domašírujeme. Takto voní paprikáros. No. Máme zamíšané. Posledná vec, ktorú spravíme pred dusením. Nabereme si trošku vody a dolejeme vody, aby bylo maso zakryté, áno? Takže nabereme trošku vody. Šupneme tam vodičku, aby bylo maso zakryté. Áno, bude sa vám to zdať také ričitá tekutina, že je? Ale keďže máme nachystané ešte zemáčky na kostky, ktoré tam pred koncem, asi tak, keď bude maso na 3/4 rozdusené, tak tam pridáme vlastne tie zemáčky na kostky, ktoré nám ten gulášek dokonale zahustia. Pridáme ten majorán na závier. Necháme chvíľku ešte povariť. A vlastne gulášek je hotový. No. Takže. Masko máme zalété pod vodu. Varešku si opláchnú, keďže už chvíľku potrebovať nebudú. Aby ste videli, jak to vypadá. Masko máme pod vodu, pekne nám bublá. Stáhneme si oheň na stredný stupeň a necháme to na strednom stupni takto dusiť. Prikryjeme pokličku a necháme dusiť, áno? Takže, keďže nedá sa mi videjko pauznúť, a už takto sme toho nakecali 21 minút, tak vás preruším, končíme s tým, že masko, čo necháme dusiť, tak půl hodinky, 3/4, budeme to sa všem chodiť kontrolovať pravidelne, či už je masko nejaké rozdusené, není nejaké, podľa toho, jak říkám pred koncem, než bude masko úplne nejakulinké, vysypeme už predtým spomínané a vám predstavené zemáčky na kostky povarené, áno, ktoré byli predtým povarené v osolenej vode. Plus pridáme na závier posledné korení majorán na chuť a na arómu. Aj keď už je to dosť aromatické, ale gulášek musí byť rádne cítiť. Takže pridáme vlastne majoránek. A plus potom, už keď to máme hotové, dochutíme, záleží na vás, sú korení, podľa toho, no ja si myslím, že to bude chutiť úplne luxusne a že už to mám tak v oku, že to nebudú musieť nejak dochuťovať. Takže vím, že ten obraz sa stále kýve a podobne, lebo bohužiaľ nemám žiadny statív, mám to v ruke, držím to 2 prstama, je to náročné, ale ďakujem vám za pozornosť. Myslím, že dnešná lekcia varenia je u konca, nezapomeňte pridať zemáčky, majoránek. Znovu opakujú. A potom už vám prejú len bon appétit. Donzu, posa s vama učí. Ahojte.
To bylo priteplané čus.